No, chcel som to už ukončiť, ale ozvali sa ľudia z davu, že by chceli niečo povedať ľuďom. Tak prosím pána Vargu. Dobrý deň, volám sa Jozef Varga, som starobný dôchodca a aby nepovedala televízia, vláda, parlament a pán prezident, že tu vystupujú iba mladí radikáli, no tak sa pripojím aj ja, 64-ročný pán. Ježiš, pardon. Zúčastňujem sa na proteste v Košicach z vlastnej vôle proti islamizácii Európy a taktiež veľkou pravdepodobnosťou aj nášho Slovenska v následných rokoch, nakoľko sme členským štátom EÚ aj NATO. Brusel povolil v lete tohto roku masový nekontrolovateľný nával utečencov a azylantov z islamských krajín do Európy, a to bez dokladov, bez schengenského priestoru alebo riadeného azylového konania či kontroly zdravia utečencov. Ja osobne považujem to za priame diktátorské násilie páchané zločinným Bruselom, hlavne kancelárkou Merkel či prezidentom Francúzska pánom Hollande na občanoch krajín Európy, a to z dôvodu násilnej islamizácie našich európskych krajín a tak postupnej a úplnej kultúrnej náboženskej islamizácii Európy v priebehu niekoľkých desaťročí, keď islám môže prebrať politickú moc v Európe. A tak aj náš tvorca národa, Slovenska, Štúr, sa dnes hrobe obracia nad konaním a výrokmi našich niektorých popredných politikov Slovenska z Národnej rady Slovenskej republiky posledných 18 rokov. Podotýkam, že aj v roku 2015, a to nad výrokom v prejave prezidenta Slovenskej republiky pána Kisku z dňa 6.10.2015, že nie je potrebné pri ľudskom pomáhaní nešťastným, utrapeným, migrujúcim ľuďom, rodičom aj s deťmi sa zaoberať či skúmať to, prečo utekajú títo ľudia zo svojich domovov, zo svojich krajín a kto to spôsobil, že ľudia z arabských a afrických krajín úfne opúšťajú svoje domovy, svoje zničené krajiny, ale že je potrebné im v prvom rade pomôcť. Pomoc matkám utrapeným a vyčerpaným s deťmi utekajúcim z vojnových zón svojich krajín, tak to áno. A s tým súhlasím aj ja, kým ich v krajinách neskončí vojna a navrátia sa títo ľudia domov, ale s čím nesúhlasím je, že pán prezident, pán Kiska vyzýva, že nie je potrebné skúmať, prečo a kto spôsobil, že títo ľudia utekajú zo svojich krajín, svojich domovov. Ja som presvedčený, a je to moja vôľa občana Slovenska, že je potrebné skúmať a verejne obžalovať vinníkov a to, kto spôsobil a prečo to spôsobil. A riadne potrestať týchto ľudí v súlade medzinárodných trestných zákonov za vojnové zločiny a rozvrat krajín Afriky, a to pred Medzinárodným súdom v Hágu. A teraz vám prenesiem, verejne prečítam môj názor z 12.10., ktorý som hromadným e-mailom zaslal oficiálnym médiám televíznych staníc Slovenska, občanom rôznych krajín sveta, veľvyslanectvám v Slovenskej republike a všetkým ústavným činiteľom v našej krajine. A to, kto stojí v pozadí za masovou niekoľko miliónovou utečeneckou krízou z ľudí z Afriky do Európy v roku 2015 a následných rokoch. Je to môj názor, hej. USA začali dávať dohromady koalíciu európskych krajín k poslednému útoku na Sýriu a dokonca k možnému definitívnemu zničeniu Damašku pechotou NATO. Európa zdvorilo odmietla. A vtedy sa objavil plán Washingtonu, podľa ktorého bude chcieť chamtivá Európa sama skoncovať so Sýriou a Asadom. Bolo rozhodnuté zaplaviť Európsku úniu záplavou utečencov. Dobročinné nadácie USA začali financovať prechod migrantov z Blízkeho východu do Európy. Turecko, verný spojenec USA v NATO, a v boji proti Asadovi náhle otvorilo svoje prihraničné kordóny pre utečencov, ktorí sa hrnú cez jeho územie. Koordinovať tok ľudí z Turecka a do Nemecka začali na Twitteri aktivisti za ľudské práva z USA a Británie.
To všetko sa stalo a deje za výbuchov rakiet USA, ktoré častejšie v Iraku a Syrii padajú na domy civilistov, kde žijú rodiny s deťmi, či dokonca v Afganistane aj na nemocnicu s lekármi z EU a nie na vojska ISIL. Tento neľudský čin Baracka Obamu, genocídy ľudí z arabských krajín, na konci jeho dlhodobej prezidentskej kariéry nemôžeme my ľudia krajín EÚ aj zvyšku sveta ničím ospravedlniť. Baracka Obamu, podobne ako Georgea Busha, je potrebné obžalovať za zločiny fašizmu mimo územia USA a postaviť pred súd aj so svojimi administratívami a celým kongresom USA, a to od roku 2003 až dodnes. Mali by byť postavení pred Medzinárodný súd v Hágu za zločiny genocídy arabských jarí, čiže tzv. Arabských revolúcií, za kvázi americkú demokraciu, kde sa vraždilo, bombardovala sa infraštruktúra, ekonomika, obytné domy civilného obyvateľstva týchto krajín v Sýrii, Líbii, Afganistane, Iraku, oficiálnou armádou a letectvom USA, Francúzska, Británie, čiže NATO. A vraždili sa dokonca aj ženy s ich deťmi, najprv vojakmi z letectva USA a neskôr najatými nadrogovanými militantnými vrahmi z rôznych častí sveta, najatými spravodajskými službami USA, Izraela a Saudskej Arábie, keď vydatne im pomáhala v utečeneckej kríze aj podľa vláda Turecka, ktorá púšťala zo svojho územia masy utečencov ďalej do Európy a šengenského priestoru, keď kancelárka pani Merkel verejne vyhlásila, že nelegálne prisťahovalectvo už končím. Je v Nemecku vítané z humanitárnych ľudských dôvodov a taktiež aj na podporu ekonomiky Nemecka, keď im chýbajú ľudia, nakoľko v Nemecku je iba 2% nezamestnanosť, že sa to deje na podklade fašistického zločinu USA a ďalších krajín spojencov USA, to pani Merkel, kancelárke Merkel, nevadí. Brusel, Európa nepácha sebevraždu tým, že vpúšťa emigrantov. Európa spáchala sebevraždu tým, že si zavrela oči a zapchala uši pred pravdou. A tak nikdy zločinci USA a EÚ nestanú pred súd v Hágu. Utečencov nech si živia milionári Slovenska. Nie, že na tento účel si vláda premiéra Roberta Fica v štátnom rozpočte na rok 2016 zobere valorizáciu dôchodkov pre starobných dôchodcov, ktorí sa najviac pričinili na budovanie našej krajiny Slovenska. Keď Slováci majú ešte dnes, tak naši trafikanti kvazidemokracie ešte nestihli poctivo rozkradnúť či vytunelovať. A keď my, občania Slovenska, nesmieme ísť priamo voliť jedinca s právom na imperatívny mandát, právom odvolania svojho zástupcu, keď sklamal, a to kedykoľvek. Prečítam vám verejnú výzvu ústavným zástupcom občanov Slovenskej republiky. My, občania Slovenskej republiky, týmto vyzývame vládu Slovenskej republiky na čele s premiérom vlády, Národnú radu Slovenskej republiky a prezidenta Slovenskej republiky, aby dali okamžite vypísať referendum o vystúpení Slovenskej republiky zo všetkých štruktúr NATO, do ktorého ste nás bez platného referenta zavliekli. V opačnom prípade žiadame vládu Slovenskej republiky a prezidenta Slovenskej republiky o okamžité odstúpenie. Na to nechceme, zbranie nechceme, nakoľko nás nik neohrozuje. Chceme normálnu valorizáciu dôchodkov a nie o 1 euro a 66 centov za rok 2016. To som povedal za dôchodcov.